teba nikdy nič nebude. Urobím za teba všetko, doslova už ma to preplo mi v hlave a nemám ťa rád. Si tupa žena, čo pozastáva. Tvoja maturitná práca je moja práca a nebudem sa k tebe nikdy vracať. Celý tvoj život je moja práca. Pozdravujem tvoju maminu, otca aj babku, všetkých. Bodaj by skapali na chuť klamstiev, ktoré im rozprávaš denodenne, ty malá piča. Počkaj, tak že napíšte mi tam, že ste neboli na hodine a potom niečo začali spýtať, že jej to je jedno. A ja som si vytiahla ten papier, čo nám dala, všetko som opísala. Normálne som si položila 2 papiere vedľa seba a písala. Nestihla som všetko, lebo začala zbierať dosť rýchlo, ale 90% som stihla. Ja už na ňu nemám čo povedať, ona si ide proste svoje. A ja 8 rokov za dvoch, niekedy sa cítim ako vyjebaný pambo. Vstanem, kľudne ma jebni aj na dno. Bola si šťastná, teraz ťa bijem, povedz mi, čo sa to stalo.